Ale je dobré, že tieto predmety kultúrneho dedičstva, do toho patrí aj jedlo určite, že sa takto zachovávajú, že sú chránené medzinárodne a vlastne sú predmetom už svetového kultúrneho dedičstva. To je dôležité. A ja si myslím, že by mali aj niektoré výrazy, ktoré vznikajú v niektorých krajinách, tiež takýmto spôsobom chrániť. Ako ja si spomínam, keď bola tá aféra, ešte stále je s Kočnerom, že slintoš, brucho, skutok sa nestal, alebo v tejto kauze ide o osobné zlyhanie, alebo maznák, alebo sudcov by mali volať moja opička a podobne, že by to... To sa traduje, to sa neboj. Aj niektorých ľudí by mali takto chrániť. Mali by byť vo väzení. Zakonzervovať vlastne, áno, pre ďalšie generácie.